Ahojte, vítajte pri mojom treťom dieli z Call of Duty 2, v ktorom vám budem rozprávať o mojej druhej najobľúbenejšej zbrani z Call of Duty 2, a to Kar 98 TK. Jej výhoda oproti snajperke, lebo ak chcete, jej nevýhoda je v tom, že zachytáva celé pole, keď sa mierí s ňou. Takto. Snajperka ako keby mierí iba na jeden bod. Jej ďalšia výhoda, že prebíja tých 5 nábojov na jeden raz. Čo snajperka robí po jednom. Trefa, ale nezabil som to. To sa mne stáva stále, prosím vás. Ak by niekto mal na toto liek, tak by som bol veľmi rád, ale toto je začarované kruhy. Pre Boha. No poď sem. No nice. Tam klipovať chcel, som mu to hneď zamietol. Vlastne toto video bude jedno z mojich posledných na Call of Duty 2. Ostatné z Call of Duty 2 budú iba paródie, lebo tu už o veľa veciach nemám fakt rozprávať. Ma tam zamínovali. No, budem natáčať Call of Duty 4 videa, ale až vtedy, keď mi príde pár komponentov do počítača. Samozrejme budem natáčať aj Black Ops 2 a Modern Warfare 3, ale to už nie cez tento program, ale cez Steam Library, čo sa samé natáča každá vaša hra, čo má vlastne ako keby obmedziť hackerov, lebo sa tu kontroluje. Nemám rád takéto veci, keď dávajú killcam, ako vás zabili, lebo je to dosť... Neviem, nepáči sa mi to, ale nevadí. Pri tomto videu to nebude také zlé. No, hlavným oponentom tejto pušky je puška M1 Garand, ktorá je poloautomatická a táto strieľa iba po jednom náboji, ako vidíte. Niekto je za mnou. Taktiež ďakujem za názory, ktoré som dostal, že napríklad príliš oduševnene rozprávam pri tom, keď ma prekvapia viacerí. Budem sa snažiť tomu vyvarovať. Hádam mi to ide. A samozrejme vždy som rád aj z kritiky, lebo kritika vás posunie vlastne ďalej a nie nejaké vychvaľovanie. Vychovávať vás môže konkurencia, aby ste zaspali na Vavrínoch. To som nečakal, že tam ich vyjde toľko veľa. No, zvihni sa. Asi sa mu moc nechce. Si tam asi postaví stan. Toto sa mi zíde. Dobre, to som mal aj trošku šťastia, že som ho trafil do hlavy. Tu nám sa už chcú nasťahovať, tak to skúsime takto zadržať. Trafil som niekoho granátom, ale... Ježiš, takto. Stihol som sa uhnúť tomu granátu. Rýchlo musím ísť na spák, lebo toto je zamínované. Všetci sem hádžu granáty. Na toto sa mi asi viacej zíde, toto. Netrafil som ho o malú štrbinu. Ja som ho netrafil, to ako sa dá? To čo je? No, aspoň že tak. Ale som si istý, že som ho trafil do priebia, ale nechápem, prečo mi to nechcel zobrať. Dobre, už na budúce budem vedieť, že treba do tela. Tak, to bol fail. Z dvoch strán, nevadí.
Tak toto urobíme. Skúsim... Nie? Tuto niekde je a... Dobre. Odkiaľ? Ach. Toto... Keby ma netrafil do hlavy, tak... No, ale aj to sa stáva a neodstane. Tu je niekto z M1 Grand, čo som už hovoril, že je najväčší super M1. To bol asi náš granát, inak by ma to už zabilo. Ďalšia vec oproti snajperke, čo má dobre táto puška, je, že má menší crosshair. Je tam? Neviem, či tam je. Už tam asi nie, ale bol tam. No, tam si môžu robiť stun. To sa pozná. Tento mi sem teraz napochoduje. Ani si boty neumie. Ale ďaleko sa nedostalo našťastie. Našťastíčko. Hovorí sa, že M1 Grand je ako keby priemyselným klenotom anglicko-britskej továrnej výroby. Aj hovorí sa, že aj americký prezident má v dome M1 Grand zavesenú na stene. Neviem, čo je na tom pravdy, ale možno to je. Má taký typický zvuk a musíte vystrieľať všetky náboje, aby ste ju mohli prebiť. Niekto mi tu šlape. Dobre, skúsime tu týmto podkúriť. Čo sem prišli. No, kde si môj? Tu máš. To sa mi podarilo, ale keby som nemal slúchatka, tak o nich ani neviem. Odkiaľ to strieľaš? Tu niekde musel byť. Tam bol. Trafím a nezabijem. Tak toto je vrchol. To je vrchol proste. Budem rád za akúkoľvek podporu. Aj za kritiku, ktorú berem a je na mieste. A slúži na to, aby ste pomohli dotyčnému a nie, aby ste ho zhovadili. Hoci nie, v týchto časoch to už väčšinou býva chápané naopak. Budem nadšený, ak dáte odber. A budem veľmi rád, ak dáte like. Samozrejme, len ak sa vám to páčilo, ale hádam to aspoň trošku dobré je. A hádam sa uvidíme na budúce pri ďalšom videu, ktoré nebude onedlho, ale v blízkej dobe bude. A bude to tá spomínaná paródia a Call of Duty 4 bude vtedy, keď budem mať tie nové spomínané diely do počítača. Aby mi to utiahlo požadovanú kvalitu, ktorú chcem. Lebo v Call of Duty 4 som najväčší veterán asi zo všetkých hier. Dokonca ani v tejto hre. Nie som taký v tejto hre. Túto hru som hral ako prvú, hneď po CS-ku samozrejme. Trafím a nezabijem s puškou. Prosím, dajte mi na to liek. Ja som handicapovaný s týmto, ale... No nič, nebudem plakať nad rozlatým liekom. Uvidíme sa na budúce.